Tak čo? Ako sa vám šoféruje, keď už patríte medzi šoférov, ktorí nepozerajú na prednú kapotu, ale ďaleko dopredu, veľmi skoro dávajú vedieť svoj úmysel okoliu, čo chcete urobiť a viete sa pohynať v kopci. Ale možno ešte neviete, že niekedy zbytočne stláčate spojku a to, podľa čoho radíte, nie je správne. Mohlo sa veľmi ľahko stať, že vám niekto v autoškole povedal, alebo kto vás učil šoférovať, že pri 50-ke rať trojku, pri takej rýchlosti rať taký stupeň. No to by sa dalo otestovať, otypovať na konkrétnom modeli auta a povedať si, takto je to správne, ale vôbec to nie je vo všeobecnosti platné. Veď si len zoberte, sú diesle, benzíny, benzínové atmosférické motory, benzínové motory s turbom, rôzne typy sprevodovania a prevodoviek. A jednoducho už sa dostanete do možno tisícky možností, čo všetko by bolo správne. A tak skúsme na začiatok urobiť pár jednoduchých rád, aby sa vám nestalo to, že hore kopcom pôjdete takto na jednotke, budete zbytočne točiť auto, alebo potom naopak, aby sa vám nestalo, že pôjdete takýmto miernym kopcom a niekto vám povie, veď to dusíš. Čiže prvá zásada, aký prevod zvoliť hore kopcom, trvalou jazdou smerom do kopca. Mal by to byť taký prevod, pri ktorom motor dokáže ešte zrýchliť. To znamená, máte nejakú konštantnú rýchlosť a teraz vstúpim na plyn a to auto sa zobudí. Cítim, že sa zobudí. Trojka je tu tak, no možno ešte, štvorka. Vidíte? Dám plný plyn, nič sa nedeje. A teraz dám dvojku, idem dvojkou, vstúpim na plyn a auto zareaguje. To znamená, nebudete ho dusiť vtedy, ak si nájdete prevodový stupeň, na ktorom pri pohnutí plynom ešte auto trochu zareaguje. Teraz ideme zase ľahkým dole kopcom a bolo by zbytočné držať tú trojku, po prípade dvojku pri rovnakej rýchlosti. Stačí nám rýchlosť udržiavať, mám 1500 otáčok, moderný motor vôbec sa netrápi, ide ľahúčko. Ja ho len tak pomaly priťukávam plynovým pedálom a s veľkou ľahkosťou pokračujeme dole. Čiže už vieme aspoň taký základný parameter. Na akom prevodovom stupni hore kopcom, na akom dole, keby ste išli z veľmi strmého kopca. Aj vo sobáku si tam dajte, aby ste brzdili motorom to, na čom ste išli hore. Je to síce taká zásada z nákladných aut, ale funguje. Spôsob radenia priamo ovplyvňuje spotrebu, životnosť auta, bezpečnosť, napríklad také predbiehanie. Ale o tom budeme hovoriť na budúce. Dnes sa ešte musíme zbaviť jedného prípadného zlozvyku, a to vytláčania spojky pri každom brzdení. Ja si myslím, že spojku treba stláčať iba keď idete preradiť rýchlostný stupeň alebo úplne zastaviť auto.